Takže veteránik Targana pomaličky prichádza do cieľa, vidno, že ako si vychutnáva tú jazdu, pekne píja, toto je ono, nejdeme sa pozabíjať, to je správna jazda, ale skúsime si pozrieť predsa len jeho čas. 0,59, no ľudia tomuto neuveríte, ale 0,59, tak ešte pridám takých 31 sekúnd, takže 1,30,02, ale bolo vidieť evidentne, že tú jazdu vychutnáva, nešlo mu o čas, nešlo mu o víťazstvo. Máme tu chlapcov z východu pripravených, ktorí 7. až 8.9.2013 na letisku Bidovce organizujú východniarsky, konečne východniarsky nám po 3 rokoch zraz. Verím tomu, že ja sa tam s nimi vidím a verím tomu, že aj viacerí z vás. Takže chlapci nám idú ukázať, ako to by chceli, aby sme aj my tam jazdili, ale ak to bude zlé, tak my to ukážeme lepšie samozrejme. Ale teraz si počkáme na čas, zatiaľ je tam asi rekord 1.05 sa mi zdá, ak si dobre pamätám. Takže uvidíme, či dosiahneš. Takže ty 5.01 spravíš. Dobre, takže 5.01, takže nič moc z východu. Ale počkáme si na konečný verdikt, na jeho výsledok. Iná sú to chlapci, ktorí robia na východe po 3 rokoch zás, konečne. No, trošku nám to pridochlo. Takže uvidíme, aký čas na východne. No, východ je východ, no. Večer sa popasujeme, hádam viacej vydržíš, či? No dobre, ďalší. A máme tu pána driftera, ktorý nám bude dneska aj trošku driftovať tu. Uvidíme, či to auto vydrží. Idete dvaja za sebou hneď. Takže pôjde jedno auto dvakrát za sebou, samozrejme vodič sa vymení. Ja som zvedavý na konfrontáciu týchto dvoch chlapcov, lebo jeden má asi 50